Vynálezcovia napínajú duševné sily k neuveriteľným výkonom. Niekedy by si to však mohli odpustiť. Ponúkame vám zo pár vynálezov, ktoré sa z očividných dôvodov neujali. Okuliare so stieračmi pre závodných jazdcov z 30. rokov minulého storočia sa pre normálne použitie nehodili, keďže ich nositeľom začali nekontrolovateľne behať oči. Dokonca aj v noci počas spánku. Zvukový a zrakový izolátor pre kreatívne písanie z roku 1925 sa tiež neuchytil, lebo vyzeral ako obrovská motýlia kukla a po 15 minútach v ňom človek zaspal. Čiže žiadne kreatívne myslenie. A napokon úspech nezožal ani navijak špagiet z 19. storočia, ktorý vyzeral ako malá udica, na konci ktorej bola rotujúca vidlička. Navijak sa totiž často zasekával, z čoho mali konzumenti nervy a špagety radšej dojedli rukami. Inak, počúvajte, ja týchto ľudí obdivujem, takých, čo niečo... Ja by som nevymyslela ani zips. A to už je teda sofistikovaná záležitosť, zips. Nič, ani zierku, nič. Že to sú úžasne tvoriví ľudia a mne sa páčia takí tí, čo doma pre zlepšenie nejakej chodu domácnosti niečo vymyslia. Kamoška bola pred, neviem, pol rokom v Kambodži na dovolenke a poslala mi také video. Mladá žena na takýchto štekloch ide vo svojej záhrade po takej pokyprenej hriadke s tými opätkami, robí dierky a za ňou muž v zápätí do nich dáva sadenice. Úplne vážne hovorím, no tak toto je, to, mne by ani toto neprišlo na um, ale zase nechcem sa celkom podceňovať, lebo keď napríklad, hej, že v sedmičke nemám čo povedať, tak mám vymyslené, pozriem sa na Tomáša Hudáka a poviem, Tomáš, a ty ako, ty si už niečo niekedy vymyslel? A som z toho vonku. Môj Ujo... Nemá šancu, Olka, vidíš, že určite vymyslela skôr. Môj Ujo bol veľmi zaujímavý človek a moja mama sa mi zakázala s ním kontaktovať, lebo až povedala... Až taký zaujímavý bol. Taký zaujímavý bol, že povedal, on je taký hlupý, že mi sa ti same z prostosti bude rozprávať a ešte z toho osprostieš aj ty, tak ti zakazujem sa s ním stretávať. A ja som ho obdivovala, tak som sa tajne s ním stretávala. Vidno. A môj Ujo povedal, že ja s mojim kamarátom, ktorý bol rovnako múdry ako môj Ujo, vymýšľame perpetuum mobile. No a mám to už skryté pod posteľou, aby nám niekto ten patent neukradol. No ale mne to ukázali a pozostával taký polorozrobený z bicyklového kolesa, reťazky, štyroch varešiek, pásce na myši. No, a toto mi ukázal a povedal, no len čo to dorobíme, budeme zhotovovať ponorku. A na Oravskej prihrade sa ponoríme pod hladinu a potom zoberem tvoju mamu. Tá bude len oči otvárať, akého má múdreho brata. Počujte, svojho času, a neviem, či to bolo v tých teleshoppingových týchto, ale jedna z nám asi objednala, to bola, že čítačka na knihy, ale taká tá ešte manuálna, že niečo už dneska poznáme, že to, lebo veľakrát čítame knihy na bruchu, ale není to pohodlné, lebo musíte byť vystretí, čiže keď čítate knihu na chrbáte, tak musíte držať tu na vás, začnú bolieť ruky počase, tak to bola taká konštrukcia, ktorú ste si takto dali, tam sa zasunula kniha, tu bola taká spinka, že to uchytávalo strany. Vidíš? No. A ona si to normálne kúpila, že strašná blbosť, hej? Lenže ona si tam zasunula Bibliu. Čo bola, že takáto buchla. A pri čítaní zaspala. A tá buchla jej spadla na hlavu a zlomilo jej to nos. Normálne. Dodnes ma tak trochu nakrývo ten nos. A tak to išla reklamovať do tej firmy, že teda že to nedrží, to mi sa povedala, čo si tam dávate, takže Bibliu, no tak moja pani Zlata, to si chodte reklamovať ku katolíckej cirkvi, tak išla teda za farárom, ten jej povedal, že to je trest za jej hriechy, že to teda... A samozrejme, že ten stroj som už nikdy potom nikde nevidel. A podľa mňa to je tak premárnený potenciál, lebo keby ten farár bol pochopil a cirkev, aký to je, vlastne oni nemuseli už dávať rozriešenia. To by takto rozdávali z kazateľnice proste ľuďom, že hrešil si, počkaj si na jednu facku od Ježiša. Vieš, že geniálny vynález. No, ty dnes spíš pod Jánom.
Pred 40 rokmi, keď som bol začínajúci mladý novinár, tak som mal kolegu, približne o niečo mladšieho, ako som ja teraz, a on aj v tom takom vyššom veku veľmi prežíval svoje manželstvo. Ja som sa čudoval, že preboha 40 rokov je ten človek ženatý a ešte emocionálne prežíva manželstvo. On každé ráno prišiel a začal nejakú story o svojej manželke a tá story začínala touto vetou. Tá moja bosorka. Často sme chodievali spolu na si niečo vypiť a pri štvrtom poháriku povedal, najlepší vynález ľudstva je alkohol. Dáš si zo pár pohárikov a cítiš sa, ako keby si ani nebol ženatý. No, ja sa hrozne teším, keď už konečne niekto vymyslí naozaj chytré mobily. Lebo to teraz není dostatočne chytré. To není chytré, pretože ono ťa to nechá ešte furt písať o druhej nad ránom SMS-ky bývalej. také tie, že chýbaš mi žmurkačko, slintačko. A keď by to bolo naozaj chytré, to zariadenie, tak by sa ťa opýtalo, že naozaj toto chceš poslať, však si nadrbaný jak rintinty. A ty mu povieš, že ne, to pošli, lebo však kto je smelší, jak človek nad ránom, keď má nakúpené. Ale on by sa tváril, že to pošle, ale ráno prvá vec, čo ten mobil urobí, čo ti ukáže, že toto si chcel včera poslať, ty hrdina. Tak čo, pošleme alebo zmažeme? To by bol chytrý mobil. To je super nápad.